Tak to už konečne vieme. Robert Fico by rád budoval krajinu po vzore Maďarska Viktora Orbána. Odkazujem Slovenkám a Slovákom a občas ostatným občanom Slovenskej republiky, že môjim záujmom je budovať Slovenskú republiku tak, ako to robí v Maďarsku váš premiér Viktor Orbán. Pán Fico, ale my si tu neželáme ani kúsok Orbánovského Maďarska. Maďarsko je dnes krajina, kde sa pošliapáva demokracia, kde sa likvidujú inštitúcie a slobodné médiá. V Maďarsku Viktor Orbán vytvoril vrstvu oligarchov, ktorá doslova rozkradla krajinu a uvalila ju do neskutočnej chudoby. Maďarsko za posledné roky upadlo tak, ako žiadna iná krajina v Európskej únii. Dnes je odkázaná na pôžičky od Číňanov. Vypredáva svoju krajinu, zrádza svojich spojencov. Tvrdí, že Ukrajina môže za to, že trvá vojna, že európski lídri sú vojnoví štváči. Toto je Orbánové Maďarsko, ktoré Viktor Orbán buduje. Toto je sídlo jeho rodiny. Toto je ukážka korupcie a neskutočného rabovania, ktoré v Maďarsku posledné roky prebieha. Samozrejme na úkor krajiny, ktorá sa dnes topí v hospodárskych problémoch, ktorá je zadlžená, kde je najvyššia miera inflácie. A ľudia sú klamaní, neustále sú im vymývané mozgy propagandou, ktorá smeruje do Maďarska z Ruska. Toto my, pán Fico, nechceme a nikdy to nedopustíme. Vaša cesta je spoločná, váš cieľ je spoločný, ale verte, my vám to nikdy nedovolíme.